Čo v tomto meste chýba? Nejaká zábava. Cez víkend nemáme kam chodiť. Myslíte nejaký klub, alebo koncerty, alebo... Nejaká diskotéka, taká ale na úrovni, nie, že tam príde kadekdo, alebo tak, ale proste zabaviť sa. Príde piatok večer a tu na není kam vyraziť, fakt pravdu povedať. Môj názor, no. Odložiť detičky a vysiť do ulice, alebo ja neviem, len tak. Na nejaký koncertík, alebo nejakú hudbu. Niečo takéto, pre mňa. Málo robí toto mesto podľa mňa pre deti. Celkovo my keď chceme nejaké aktivity detské vykonávať, tak automaticky musíme sadnúť do auta a ísť najbližšie Žiar nad Hronom a ďalej. A čo sa tie aktivity týkajú, ktoré teda vyhľadávate v nejakých iných mestách a nie v Žarnovici? No napríklad v lete tu deti nemajú čo robiť. Je tu jedno ihrisko, ktoré nemá tieň absolútne, čiže chodíme do Žiaru do toho parku tam. Čiže či bicykel, či kolobežka, či pešo. Či aktivity sú tam pre deti, pre liesky, stroje na cvičenie. Takže máme tam čo robiť, keď sa ráno zoberieme do pobedia, do večera určite. Mohlo by tu byť možno nejaký park veľký, alebo čo, neviem čo, alebo nejaké, neviem. Park, čo sa týka akože viac zelenej plochy, akože stromy a... Tak ako majú napríklad Žiary, taký park, tam čo býva City Fest, napríklad také to by niečo mohlo byť, možno. Skákací hrad, čo sme mali aj v Tatrách. Lebo tu ďalej je, ale teraz za to, že je jarmok, ale tak keby bol stále skákací hrad niekde? A inak všetko je v pohode, nič nechýba. Ja by som veľmi pekne chcela poďakovať všetkým občanom za všetky dotazy a otázky a podnety, lebo tie sú práve tie, čo nás posúvajú. Sme naklonení každej spolupráci, že naozaj, keď aj občania majú nejaké myšlienky na spoluorganizovanie nejakej akcie, tak sa môžu si s nami dohodnúť stretnutie, môžeme sa spojiť a potom už túto nejako kreovať, aby to bolo potom aplikovateľné. A vlastne chceme robiť tú kultúru pre vás a aj my sme tu pre vás, takže naozaj dvere sú naše otvorené. A aby som reagovala teda na tú prvú otázku, že chýba taká vlastne diskotéka alebo nejaká taká zábava poobedná pre aj rodičov, aj pre takých mladších možno. Máte pravdu, to vlastne chýbalo aj mne a tiež som rodič a tiež už vlastne ten pracovný týždeň rýchlo zbehne a tiež mám taký pocit v piatok a v sobotu, že už tak vypnúť a ísť niekde a oddychnúť si a stretnúť sa s tými ľuďmi. A práve preto my plánujeme aj taký súbor podujatí pod názvom Leto v Žarnovici. Budú to vlastne rôzne podujatia pre všetky vekové kategórie v exteriéri. Budú vlastne aj takého koncertového charakteru s gastronomickým zážitkom, ale tam aj letné kino, aj s zaujímavými hostiami, besedami. Čiže určite to leto tu bude aspoň šťastie na to, čo sa dá vlastne žiť. Nebudú to len podujatia, ktoré organizuje oddelenie vlastne kultúry, mládeže a športu, ale bude to v podstate aj taká spolupráca so zaujímavými skupinami, športovými klubmi, združeniami, ktoré tu aktívne pôsobia, lebo myslím si, že vlastne tú kultúra tvoria všetky tieto podujatia a ten človek, ten občan by si mal vybrať a zistiť, čo vlastne ho potom zaujíma a vybrať si to podujatie, na ktoré on potom pôjde. Čiže ak tomu dobre rozumie, to bude niečo behom tých 2 mesiacov nejaké pod nejakým súhrným názvom a každý týždeň alebo neviem ako často bude niečo niekde? Áno, bude to v exteriéri, v poobedných hodinách, orientované tak ku koncu týždňa, či nejaký štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, podľa toho, aké podujatie, na koho zamerané. Pravda, že pre deti to bude v skorších hodinách, pre tú mládež a starších to bude vlastne v poobedných s tým gastronomickým zážitkom, tých besedí, čo som vlastne všetko spomínala. A dve také miesta hlavné budú chill out zóna a park pri kostole. Mestský park pri kostole. Dobre, no pani to ale asi myslela tak vo všeobecnosti, akože celoročne. Toto je v poriadku, to je teda leto. Pripravujete teda ako oddelenie niečo ako celoročne vyžitie? No nepredpokladám, že budete robiť nejaké diskotéky pre starších, ako hej, tam bola nejaká požiadavka. Áno, a vlastne toto, čo som spomínala, to leto v Žarnovici, to je to aktuálne, to najaktuálnejšie.
ale je pravda, že aj do budúcna budeme, alebo teda plánujeme, ale to už budú potom skôr do interiéru a skôr tiež také koncerty, posedenia, besedy v piatok, sobotu, v podvečerných hodinách. Akého štýlu budú tie koncerty? To asi najviac bude to skôr do ľudového, moderného, beat, alebo niečo, nejaké miestne kapely, alebo detičky, alebo niečo podobné? Určite by som to obmieniala, určite my potrebujeme zistiť ten záujem aj vlastne tú návštevnosť tých podujatí a čo koho zaujíma. A vzhľadom na to, že tá kultúra je veľmi široká, aj tie podujatia sú to vlastne zamerané naozaj na všeho chuť, tak určite aj tá ponuka bude taká. Dobre, tá druhá pani, teda mamička, očividne teda sa tak posťažovala na detské ihriska alebo ihrisko, že tam poprvé teda nie je tieň tu a že teda radšej oni chodia do Žiaru, do toho parku, kde majú tieň a kde sa organizujú aj teda rôzne podujatia pre deti, ale aj napríklad koncerty. Áno, je pravda, že vzhľadom na tie možnosti Žiarnovice tu sa park nenachádza. Je to vlastne fakt a už je vlastne len na nás, aby sme hľadali my tie cesty, ktorými môžeme ísť. Čiže nemôžeme sa orientovať na to, čo nemáme, ale práve naopak na to, čo máme, kde vieme tie podujatia zorganizovať, ako ich vieme zacieliť a komu ich vieme vlastne ponúknuť. A určite chystáme aj v rámci tohto leta v Žiarnovici aj v budúcnosti pre deti zacielené akcie. Taká najzaujímavejšia, čo sa nám momentálne črtá, je prečítané leto. Je to v podstate projekt na podporu čítania kníh pre deti aj v lete. Je to už medzinárodný projekt, ktorý vydáva každoročne rôzny buletín s témami na knihy, s titulmi a vlastne okrem toho, že sa počas tejto akcie tie knihy čítajú, tak sú tam aj k tomu sprievodné akcie, tvorivé dielne a tieto by sme tiež chceli pre deti priamo zorganizovať. Čiže niečo také, ako tu už bolo nejaké čítanie pre deti v kinosále, v kultúrnom dome, hej? Čiže ale niečo vlastne obdobné. Áno, ale vzhľadom na tie podmienky, tak dáme to do exteriéru, spojíme to viacej s knižnicou, prepojíme to, aby sme vlastne ukázali čitateľom aj ten knižničný fond v knižnici, aby sme ich my tak nabudili aj tie deti na to čítanie od toho mala. Predtým to bolo vlastne v interiéri ako literárna kaviareň a toto bude vlastne kvázi na prečítané leto na témy už určené a my si na to vytvoríme náš poldeň potom. Ako často? Bude to nejak pravidelne každý týždeň? Teraz nemyslím tieto čítania, ale tak všeobecne tie aktivity pre deti a tak ďalej, lebo tá mamička teda hovorila, že chodí asi na možno pol dňa alebo aj celý deň do Žiaru, že a tam majú čo robiť. Ano. Neviem teda ako často, ale preto sa pýtam, že čo vy ako s takou intenzitou časovou to budete robiť? V tomto lete, keď máme povedať tak aktuálne, že čo už viem, tak to bude taký skoro ob týždeň. Ale vlastne už do budúcna tam minimálne aspoň to jedno to divadelné predstavenie pre deti alebo tá akcia pre deti za mesiac by sme chceli priniesť. A vekovo pre deti aké? Úplne od malička, ja neviem, 3-4-ročných až po, ja neviem, 12 rokov, už potom tie staršie prestávajú mať záujem o takéto akcie. Takže? Áno, preto aj tie podujatia sú tak, že máme tam aj to prečítané leto, kde je tá veková kategória možno 3 až 10. Ale budeme radi, keď sa aj starší pridajú a zase tí starší, tam zase to letné kino je pre nich a tie besedy so zaujímavými hostiami. Dobre, tá tretia teda respondentka, slečna, pravdepodobne, tá by teda chcela nejaké koncerty. Teda, hovorila najprv o parku, teda, ale vysvetlo teda, že má záujem o také, nazvime to prírodné koncerty, ale teda môžeme to zo všeobecným pre Žiarnovicu a ja. Teda akožto pamätník, niekoľko desiatok rokov dozadu sa tu robili aj veľké na štadióne koncerty, kde sa pozývali veľkí profesionálni teda umelci. Niečo takéto? Áno, toto je úplne naša najbližšia vízia. Tým, že je mestský športový areál, tribúny sú zrekonštruované, tak sa tam otvára nový nádherný priestor pre organizovanie koncertov, festivalov, športových podujatí. A ako ste spomínali, ten park, je to presne to, že my môžeme využiť tento náš areál, mestský športový areál. A
toto je vlastne najbližšie 4 mesiace, keď sme to chceli. Čiže ešte konkrétne nevieme povedať, že ešte nemáme, koho pozývame alebo... konkrétne, keď nemáme, je to všetko v štádiu riešenia, ale je pravda, že je to v tom, v tej stratégii našej, aby sme to my, vlastne, aby sa tamto podujatie zorganizovalo takéhoto vo vyššom počte. A rozprávame sa o veľkých profesionálnych umelcov? Ano. Alebo niečo miestne, okresné, alebo... Takých so slovenským významom, alebo s takým aj československým významom. Áno. Nepredpokladám zahraničné kapely, ale teda aspoň tak, ako tu bol, ja neviem, Desmod a takéto aj skupiny. Aj Richard Muller, čiže takéto zvučné mená. Áno, to som myslel. Že či s takýmto niečím rátate. Áno, rátam že s tým. By sa to tu organizovalo. A to by sme boli veľmi radi, keby sme zorganizovali, lebo je to vlastne... Aj to stiahne ľudí aj z okolia, aj to Žarnovicu podporí v iných oblastiach, aj je to vlastne ten kultúrny život sa úplne inde do inej sféry posunie, lebo to už je profesionálne zorganizovanie nejakého podujatia a už to má aj iný cvenk. Áno, a samozrejme predpokladám, že rátate aj s divákmi zo širšieho okolia. Áno, to je to, že to stiahne, že to priláka. Dobre, no a posledný respondent, taká milá otázočka, teda Skákací hrad by chcel, teda pravdepodobne trvalé, áno, niekde umiestniť, no ale tak môžeme to zovšeobecniť, že či takéto atrakcie, takéhoto druhu nejak chcete pripravovať a ako často teda pre takéto deti? Mm-hmm. Tieto podujatia so Skákacími hradmi sú veľmi teda u detského diváka obľúbené. A teda môžem povedať, že aj u niektorých dospelých. najbližšie organizujeme v rámci Medzinárodného dňa detí, zážitkový deň detí v Žarnovici. Presne 5.6. v sobotu v poobednejších hodinách na základnej škole ulice Fraňa Krála. Čiže o týždeň presne. Čiže o týždeň sobotu k Medzinárodnému dňu detí. Pravda, že aj so Skákacím hradom, s inými sprievodnými akciami, s ukážkami prác policajtov, hasičov, s penovou párty, s naozaj takým bohatým programom, ktorý už nás vlastne tak aj nás nabudil. Aj veríme, že bude mať odozvu od ľudí. Je to pravda, že všetko ešte v tých podmienkách a nastaveniach toho aktuálneho COVID-automatu, čomu sa nevyhneme, ale by som veľmi chcela poprosiť všetkých účastníkov, aby boli zodpovední, aby spolupracovali s nami ako s organizátormi na mieste toho výkonu, že naozaj je v našom záujme aj na jednej strane urobiť akciu, pripraviť ju, ale aj zabezpečiť nejaké tie... Tú bezpečnosť, áno. Zadosť zákonom a vyhláškam. Že, áno. Že teda, čiže to bude najbližšie, teda už o týždeň, presne sobotu. Vieme povedať aj ešte nejakú akciu, ktorú pripravujete o 2 týždne, o mesiac? Mhm. Momentálne máme také veľké jednania ohľadom stretnutia ohľadom Dní mesta, ktoré sa vždy pravidelne organizujú od roku 2014 v septembri. Takže budú Dní mesta? Takže je otázne, vyzerá, že budú, ale nevieme v akom rozsahu. Sú tam vlastne presne také malé špulinky, na ktoré my musíme dbať presne ohľadom tohto covidu a na jednej strane, aby mala tá akcia aj význam, keď to všetko naštartujeme, aby tam ľudia prišli, aby to bolo bezpečné. Čiže aj tam sa im potom javí tá možnosť toho skákacieho hradu, na to som chcela. Áno, opätovne, že aj tam bude. Aj tam. A aj vzhľadom na rozpočet aktuálny mesta, na vlastne ten výpadok z príjmu podielových daní, tak je v záujme aj oddelenie kultúry mesta, teda oddelenia kultúry, mládeže a športu a mesta Žarnovice vlastne zorganizovať pre ľudí podujatia kultúru, naštartovať športové podujatia. Mm-hmm. No teda vyzerá to, že teda od budúceho mesiaca, budúceho týždňa sa to už teda rozbieha, čo sa týka samozrejme tejto kultúry. Áno. Že teda aj leto bude bohaté, ano. Ak teda samozrejme sa nič nestane, čo sa týka do pandemického. A samozrejme ešte aj vyzerá to, že pokiaľ nepríde tá tretia vlna zavčasu, takže aj v septembri tie
dni mesta, takže asi myslím, že obyvatelia si budú mať z čoho vybrať a budú sa mať čo, na čo tešiť. Určite sa majú na čo tešiť a my sme určite sa potešíme, keď tam stretneme, keď ja sa s nimi aj osobne stretnem a už evidujem pár ľudí a tá komunita, keď sa aj mne toho, tých ľudí okolo mňa rozšíri, tak ja len budem rada, keď to potom vlastne posunieme aj na tú komunikatívnu úroveň z očí do očí. Áno, že teda budete aj takto priamo na mieste zbierať takéto podnety, ako sme doniesli dneska my vám. Tak ja ďakujem za tieto informácie a nech sa vám to všetko vydarí. Ďakujem veľmi pekne.